Mesiace rozbijajú vládu a teraz vyplakávajú do médií. Vládna koalícia na Slovensku je v dlhodobej kríze a ten včerajší list Andreja Danka naozaj už nedokážeme pochopiť. Ak sa Andrej Danko sťažuje na to, že je mu krivdené alebo na nejakú nespravodlivosť, tak by si najprv mal uvedomiť, že je prakticky nemožné mu vlastne vyhovieť. Veď si spomente, najprv chcel byť poslanec Národnej rady, potom si povedal, že chce byť europoslanec, potom chcel byť zároveň aj prezidentom a následne bojoval za to, aby sa stal predsedom parlamentu. Veď on sám sa nevie rozhodnúť, na akej stoličke vlastne chce sedieť a do toho všetkého celé Slovensko pozeralo na to, ako rozbil auto na semafore a ušiel z miesta nehody, aby tak celú vládnu koalíciu utopil v totálne zbytočnom škandále, ktorému sa každý príčetný politik chce vyhnúť. Pán Danko, vy sa naozaj nemôžete sťažovať, že vám niekto krivdí. Spomeňte si na to, čo ste robili napríklad aj pred eurovoľbami, kedy ste označovali Hnutie Republika za izolovanú stranu, za poslancov, s ktorými si nikto v Europarlamente nedá ani kávu a podobné nezmysly. Žiadna frakcia ťa nepríjme ani do budúcna a neprijala ani minulosť. Rozprávali ste to spolu s Huliakom, hoci ste vedeli, že to nie je pravda a napokon potvrdila to aj história, pretože Hnutie Republika je dnes rešpektovanou súčasťou silnej vlasteneckej frakcie na európskej úrovni. Pán Danko, po tom všetkom, čo ste predviedli vo vláde, sa naozaj nemôžete tváriť, že za tú vládnu krízu nenesiete veľkú zodpovednosť. A nemôžete vyčítať Robertovi Ficovi, že od vás žiada, aby ste si vo vlastnej strane, vo vlastnom poslaneckom klube urobili poriadok. My v Hnutí Republika vôbec nie sme naivní. Ak je čo i len časť toho vášho listu pravdivá, tak chápeme, že vládnuť so Smerom vôbec nie je jednoduché a takúto vládu dokáže doslova prežiť len naozaj silné, stabilné a ukotvené vlastenecké zoskupenie. Nie také, ktoré si na kandidátku vezme každého oportunistu, ktorý potom vládu z nenazdajky rozbije len preto, že nedostane vlastné fleky, o ktoré má aktuálne záujem. Strany SNS a Hlas urobili katastrofálne chyby, keď si na kandidátky postavili práve Huliakovcov, Migaľovcov a podobných kariéristov a oportunistov bez akýchkoľvek hodnôt a dnes vidíme tieto výsledky. Samozrejme, že takáto strana nedokáže prežiť vládnu koalíciu. Hnutie Republika sme od začiatku budovali ako stabilné, profesionálne hnutie, ktoré dokáže garantovať plnenie vlasteneckého programu, ktoré sa dokáže sústrediť na konštruktívnu spoluprácu, čo napokon dokazujeme aj našou spoluprácou na tej najkomplikovanejšej európskej úrovni, kde sú tie vzťahy, a verte mi, oveľa zložitejšie ako vzťahy na národnej, lokálnej úrovni. Pozrite, nikoho už naozaj nebaví sledovať tú permanentnú vládnu krízu, to neustále vydieranie a vyčíňanie, vymýšľanie všelijakých Huliakovcov, Migaľovcov a podobných vydieračských skupiniek. Nech táto kríza dopadne akokoľvek. Ja dúfam, že v budúcnosti bude politická situácia na Slovensku oveľa stabilnejšia, že súčasťou politickej scény na národnej úrovni bude aj Hnutie Republika ako garant stability, garant profesionality a garant plnenia vlasteneckého programu tak, aby sa k moci už nikdy na Slovensku nedostali progresívci.